Gustav Kazimír Zechenter Laskomerský sa narodil 4. marca 1824 v Banskej Bystrici a dnes si pripomíname 200 rokov od jeho narodenia. Ako absolvent všeobecného praktického lekárstva sa venoval viacerým medicínskym odborom a tiež sa zaujímal o geológiu, mineralógiu a botaniku. Ako 44-ročný prišiel do Kremnice a pôsobil tu ako banský lekár až do svojej smrti v roku 1908. Gustav Kazimír Zechenter Laskomerský bol slovenský prozaik a publicista a svojou tvorbou sa zaraďuje do obdobia medzi romantizmom a realizmom. Jeho dielo sa skladá najmä z humoresiek, satirickej publicistiky, cestopisov, ale okrem toho písal i poviedky a vlastný životopis. Vo svojich dielach využíva slovnú i situačnú komiku, ale neochudobňuje ich ani odej. Z jeho tvorby som si vybrala úryvok z knihy Žarty a rozmary, v ktorej sa nachádza vyše 30 humoresiek s autobiografickými štrtami, vychádzajúcimi z jeho detstva, štúdií i lekárskej praxe. Veľkonočná kúpačka. Keď už za celých 6 mesiacov Jožko lekárskymi vedami hlavu, žalúdok však zekeť segedinskou tarhoňou a riedko tenkou dolnozemskou kapusnicou krmil, túžiac po domovine, netrpezlivo čítal deň po dni, keď už zase na veľkonočné sviatky pôjde navštíviť svoje rodinné kraje a voňavé koláče. Už by ich bol nohami kopal tie zdĺhavé dni, len aby sa rýchlejšie poberali napred. Nuž, ale prišli. Prišli tie očakávané sviatky s ich púzalkami, farebnými vajcami a svetenými kytami. Oprúca o svoje vlastné nohy, priviazal sa náš cestovný Jožko o remennú výsahu, vzal do pravej ruky palicu, do ľavej, blahej pamäti 6 dvaciatnikov a pustil sa do šíreho sveta. Keď nevystačil deň, pripriadol si noc a 15 dní prebrdol bez úrazu a dobrodružstva, ani ho zbolníci nenapadli, ani ho bík nenaháňal a tak s pár nadobudnitými plusgerikmi na nohách vrazil do náručia čakajúceho brata. Predmetom jeho lačného srdca bola, ako nám všetkým vedomo, jeho Tinka. Plný, zdravý, okrúhly, ako jablčko červený hryz. Okrem jedenia a spania celý čas trávil v spoločnosti svojej Tinky. Hľa, pripálil sa časť kúpačky. Natešený Jožko už dňom predtým nachystal kúpacej látky. Voňavú kolísku namiešal s horko-mandlovou vodkou do sklenky zapustenej čiernou farbou, aby vlastnosti na svetle nezmenila, a uložil do amary na pohotove. Chudák Jožko nesníval, že tam so skleničkou zloprajný čert čupí. Svitol deň, keď sa podľa udania svätého písma Nového zákona krajšia polovica vyznavačov Kristovho učenia má vodou oblievať a prútmi karhať. Čo sa obyčajne tak deje, že sa prvá časť tým bez čepca, druhá však tým pod čepcom na väčšitú pamiatku štepotavosti za údel dostáva. So svitnutým dňa svitlo i Jožkovi pod klobúkom. Vykechvoval sa, vyklepal, vymastil podstať svojej bytnosti šuviksom, vrcholec však pomádou, až sa svietil ako dobre vymastené halušky. A tak spokojný so skúškou pred zrkadlom i sám so sebou, strčiac čiernu sklenku do kabáta, viac tancom ako krokom, mrvil ku svojej Tinke. Srdce mu radosťou skákalo ako žaba v mláke. Aby prekvapenie bolo väčšie, rozhodol sa svoju holubicu čakať v duplovaných dverách. Pritiahol teda za sebou vonkajšie dvere a čušal po tme.
Tinka bývala s tetkou Trápelkou. Táto tetka nelíšila sa ničím zvláštnym od druhých tetiek. Bola ako mnohé druhé kanonického veku z pokušenia svetského vylúčená. Znalci starožitnosti povedali, že bola vraj kedysi pekná. Ona zase čisto, hanblivým úsmehom spomínala, že mala pýtačov na každý prst 5, ale všetkých zo zásady a opovrženia stavu manželského odpudila a tak ďalej. No my jej vďačne, i to z púhej šetrnosti oproti peknému pohlaviu, budeme veriť. To bôž, že to tak našej rozprávke ani zamak nezaškodí. Vzrastu bola vysokého, tukom neobťaženého ako vidlička. Nos sa klonil v priateľskej sympatii k brade, skvela sa bradavička a na tej bradavičke krúžili na svetochýrne sa 3 vlasy bizmarskej prešiny. Čuť kroky. Napnutý Jožko stojí hotový so sklenkou na postriežke. Odchýlia sa dvere a čľup, čľup, frka obsah čiernej sklenky. V tom počuť prenikavý výkrik a plesnutie dvier. Jožko, spokojný s výsledkom, beží vonkajšími dvermi preč. O hodinu pribehne slúžka, aby sa mladému pánovi ale na skutku páčilo ísť k pani tetke Trápelke. Aha, pomyslí si usmiechaný Jožko a ponáhľa sa po farebné vajcia. Tinka mu ide v ústrety do prednej izby. Nuž, Tinka, akože poslúžilo? Pýta sa natešený Jožko. Ach, Pepko, tetka nám leží v petečnách, povie frkajúc Tinka, chytí Jožka za ruku a ťaha ho za sebou do zadnej izby. Bakýho čerta, povie zadivene za ňou drobčiaci Jožko. Teta Trápelka leží stonajúc, nešeredne až po bradu veličíznou perinou zakrytá a v tvári čiernymi bodkami posiata. Ach, Bože, prebože, už som sa ja stvora raz pod nešťastnou planétou zrodila. Koniec života sa mi blíži. Smrť mi na jazyku sedí. Ach, beda, neopúšťajte moju sirotku Tinku. Vystrčí spod periny od Kráľovej hore málo čo menšej, od vlónika chučie 3 prsty Jožkovi do hrsty, aby jej púls omakal. Ale pre pána Jána, čože sa vám stalo? Povie on. Ach, voľaký oplan ma asi pred hodinou, jaj, zle ja asi pred hodinou, tamto vo dverách oblial, snáď jedom, na čo som sa tak ja naľakala, že ma čosi kamsi petéčne po tvári vyhodili. Nuž som si 3 finže basového bazu s čistcom vypila, ale petéčne sa netratia. Ach. Jožkové čelo sa zamraštilo, krídla nosové mu hrali ako chrústovi, keď je na odletku a tvár celá sa mu roztiahla, ako keď nazrie do octovej fľaše. Vytiahne z vačku biely ručník, zamočí ho do vody a potom trie čierne špľachy, ktoré pod ním miznú ako čert pred krížom. Neračte sa strachovať, tu hľa, ako vidíte, to nie sú petečné. Nie? Vykriknú obe. Nuž, čože je to teda? Nuž ma ten oplan černidlom kúpal. Nuž, či to nie je bezbožník na nič hodný? Veru, oplan, bezbožník, dosvedčuje v rozpakoch Jožko. Somár somársky, dopluje tetka. Somár prvej klasy, dosvedčuje Jožko. Mamľa z ňou krôchaný, hneď by som mu oči vyškriabala a nechtami brnga pod perine strakava tetka.
Ani by inšie nezaslúžil, nepodarený je to, odkud dnes. Doložil sa Jožko, utrúc jej bodku pod nosom. Ale tá už nebola z čiernidla, ale brunastá z tabakového mokra. Ale dlhšie na tú maškaru mu už nebolo možno pokojne hľadieť, bojúca teda, že by nevybúšil, utekal domov, tynkou vypravadený až pod preddomovú hrušku. Prvou robotou doma bolo nazrieť do amáry. Do čerta hrmeného. Čierna sklenka s vodkou, prichystaná na kúpanie, stála tam neporušená. Kdežto pri nej tiež stála sklenka z alizarinového černidla. Do dna vyprázdnená. Teraz už videl Jožko, skade ovčie kiahne pochodili.